Mantra alebo afirmácia môže byť veta, ktorá vyjadruje, čo chceme zažívať. Mala by zachytiť takú tú esenciu toho, ako sa chceme cítiť. Poď túto techniku využiť dnes na prijatie situácie v tvojom živote alebo samej seba. Doplň si vetu. Je úplne v poriadku ak, alebo som úplne v poriadku ak. Napríklad, je úplne v poriadku, ak chcem viac času pre seba. Alebo som úplne v poriadku, ak sa cítim byť vyčerpaná. Doplň si tam niečo, čo v sebe potrebuješ podporiť, alebo čoho prijatie potrebuješ prehlbiť. Napíš si ju na viditeľné miesto a naozaj sa na ňu celý deň nalaďuj. Zvedom si, ako sa s tým cítiš. Aké to je, keď s tým nebojuješ, ale bezvýhradne to príjmaš ako súčasť svojho života alebo samej seba. Ten pocit, ktorý pritom zažívaš, keď to vnímaš ako svoju realitu, je kľúčový. Ten chceme podporiť. Prijatie uvoľňuje tlak. Robíš to predsa najlepšie, ako vieš. Si na ceste a je to tak v poriadku.